1. januárový podvečer sa areál Holíckeho zámku niesol v atmosfére oslav príchodu nového roka. Už od 17. hodiny sem začali prichádzať prví návštevníci, ktorých organizátori z mesta Holíč a správy mestského majetku pozvali na novoročnú kapusnicu a na hudobnú zábavu s DJom Palom Drábkom. Najmä deti a mládež sa mohli zabaviť pri diskohrách a rôznych súťažiach a zašantiť si s maskotom Olafom. Krátko pred 19. prišiel odovzdať Holíčanom svoje pozdravy a novoročné priania primátor Zdenko Čambal. V príhovore zároveň pripomenul deň vzniku samostatnej Slovenskej republiky, ktorá 1. januára oslávila svoje 25. výročie. Po príhovore a doznení slovenskej štátnej hymny prišla chvíľa, na ktorú mnohí už netrpezlivo čakali. Na oblohe nad zámockým areálom sa rozhostilo vzrušujúce štvrhodinové predstavenie, o ktoré sa postaral slávnostný hudobný ohňostroj, sprevádzaný melódiami skladby 4-ročné obdobia Antonia Vivaldiho. 3, 2, 1! Poďme! Začiatok nového roka je príležitosťou k osobným predsavzatiam či k vzájomným želaniam. Okrem zdravia, ktoré je zrejme pre každého tým najdôležitejším, majú Holíčania aj rôzne ďalšie priania. Tak ja každoročne, aby sme boli všetci zdraví, šťastní, aby sme mali všetci zamestnanie, pohodu v rodine a hlavne kľud. Tak sú tam aj tí peníze, šťastí, zdraví. Lásku. Zdravíčko a šťastíčko. A hlavne zdravíčko, aby nám slúžilo, aby sme mohli ešte sa stretať aj ve školi s týma deťma. To je taká energia, tak to je všetko snáď, áno, radosť je života. Úspechy práce a to je asi všetko. A zdravie pre vás, pre rodinu. Všetko a ať mi to vydrží s priateľkou co najdlhší. A k novoročným prianiam sa pripája aj naša televízia Vývar. V jej mene vám prajeme, aby bol pre vás celý rok 2018 úspešný, šťastný a radostný, prežitý v zdraví, v láske a spokojnosti.